Zlomené helmety nás tam u nového videa a v dnešnom videu si ideme zahrať Bed Warsy znova. Minulé video malo 200, viac ako 200 views, za čo vám veľmi ďakujem. A dneska som si tu pripravil nejakú ďalšiu menšiu challenge. V dnešnom videu si ideme zahrať Bed Wars Sola. A je tu taká menšia challenge zase. Musíme mať v štatistikách všetko po dvoch. 2 killy, 2 final killy a 2 zlomené postele. Teda 2 zničené postele. Ak sa mi to podarí do konca videa, tak mi musíte dať odber. Ak sa mi to nepodarí do konca videa, aj tak mi musíte dať odber. Ale môžete mi napísať, teda musíte mi napísať nejaký trest. Napríklad, daj odber Tarimu. To bol len príklad. Ale aj tak, budete mi musieť robiť tresty. Takže mám na to iba 3 hry. Na to, aby sa mi to podarilo. Takže dúfam, že sa mi to podarilo, lebo toto video už natáčam asi po druhýkrát, lebo raz mi neišla myška, odpojila sa mi, teraz mi išiel mikrofón na maximum, aké by som ho mal v ústach, jak pilot lietadla. Fú, akože otras. No a všimol som si, že na mňa ide CV. Ináč, za ten čas, čo som nevydala videa, som Minecraft vôbec nehral. Čiže budem hrať ako lopata. Ja som si reálne pred videom skúšal speedbridge. Stále to nejde. Ja som aj po operácii rukou. Ja som úplná lopata teraz v tomto. A tam je postel. Takže toto mu ináč pomôže takto dať veľmi dlho, hej. To mu veľmi pomôže. Hop. Ty pozeraj, čo robím teraz, hej. Yes! Tam ostaň. Давай. Yes! Toto bola easy. Čiže máme prvý kill, prvú postel a prvú broken bedku. Čiže toto si myslím, že je veľmi dobré. Máme ešte nejaké bloky. To ide sem. Toto je náhrada tam. 2. Čiže toto tiež náhrada. Bam. Jabko tuna a ideme do hry. Ak sa mi táto challenge podarí hneď v prvej hre, tak mi dajte like. Aj teraz by ste mi mohli dať like. Veľmi by sa mi to páčilo. Napríklad z minulého videa. Minulé video mal, že extrém 200 views, ale z toho videa mi prišli iba 2 odberatelia. Pretože pod videom som napísal subcount, ktorý bol 80. A z toho videa mi prišli iba 2 ľudia na kanál ako odber. Čiže to je veľmi smutné. Ale to vôbec nevadí, pretože aj tak si to vážim, že toľko ľudí si pozrelo to video, to som v živote v histórii nemal. Si vôbec nepamätám. Ja napríklad, kebyže počítame všetko, čo som robil na YouTube, akože celkovou dĺžkou, tak už som na YouTube viac ako 5 rokov. Pretože ja som si ešte pred týmto kanálom robil milión kanálov, ktoré som si furt ja som to natáčal, tie videá na Bandicam, tie videá som si odstránil. Potom a natáčal som zo serveru MC Titan, ktorý bol vtedy, že bomba. To bolo jak Dream SMP, len 2 a lepšie. To bolo strašne dobré. A je tu modrý, poďme na modrého. A vlastne už nemá postel. Nevadí. No a z toho som natáčal videa s takým kamošom. Ale tie videá som už vymazal, lebo keď som bol starší, že mne ten kanál vydržal 3 mesiace a potom som si povedal, že ja viem aj lepšie, tak som to vymazal a tak bolo stále. Tam ostaň. Odlačuj. Tam je. Ok. Ja ho nechám. Do riti, moj more. No, teraz mi tu príde na bejsku a som v probléme. Ružový? Gej, kde si? Yes! Dobra.
kamarát. This is problems. No teraz keď už nemám nič, tak môžem si rovno pokupovať veci. Toto, milión šípov. Ježišmária! Ideme ďalšiu hru. Taký rage quit. Nič, zapol som ďalšiu hru. Tú melódiu nikto nepozná. Už teraz mám pocit, že prvá hra bola o ničom, čiže máme ďalšie dve. Ak sa mi nepodaria ani tie dve, tak mi napíšte, aký mám robiť trest. Napríklad hoď si vajco o hlavu. Urobím to. Ale tak, aby ste nevideli môj ksicht. Chápeš, lebo haha, funny. Ne, fakt. Niečo normálne. Ja by som chcela aj niečo také, vieš, proste... Mňa vieš, čo teda napadlo. Čo keby sme išli na jeden tým? Ale troška inou štatistikou. Sa mi páči, ak som najprv rozprával o trestoch a potom sa mi to premenilo a dal som sa na Ty normálne, ja neviem rozprávať. Dobre, ideme na modrého. Teraz idem veľmi speedrun. Keď som pri minulej hre buchol o stôl, ja ti hovorím, mne sa zatriaslo aj podľa mňa u susedov. A to bývam na dedine. Hej, to susedia počuli podľa mňa. Nikto nejde? Ne. Ťa preskočím. Alebo preskočím, však tam ostanem. Akože to ti nepomôže, kamarát. No nevadí, nemá posteľ, to je dôležité. Čiže to je prvá posteľ zničená. Dobre, toto je veľmi dobré. Mne páči, že moja posteľ vyzerá ako dick. Umri! Yes! Dobrá, máme ho. To je... Táto hra není veľmi pohodlná, musím povedať. Dobre, to je prvá posteľ, prvý final kill. A taktiež aj prvý záchvat. Teda by sme mohli ísť na jeho druhý tým. Alebo na sivého. Ne, to je ružový. Sivý ešte je. Dobrá. Môžeme ísť... A nepočkaj, ružový už je iba sám. To by bol druhý final kill. To by bolo veľmi dobré. Ideme na zeleného. Ja sa teraz budem speedbridgeovať, lebo som jak z nemocnice. Ja som reálne ako pokazený. Ja som celý týždeň hral iba Among Us na Epic Gameu. Počúvaj. Som vieš, aké killy dával. No ale tak... ma teraz napadlo, mohli by sme urobiť... nejaké Among Us video. Čo vy na to? Ak sa vám to páči, tiež napíšte do komentárov. A... Taktiež vám chcem teraz povedať o mojom novom Discord servere, ktorý máte do popisku videa a máte aj tu screenshot na obrazovke. Jej. Je úplne nový a napadlo ma, že by bolo dobré, aby nejaký existoval, pretože neviem, proste to je vraj trendy, povedal Paťo. Patrice povedal, že vraj to je trendy. Čiže som si, ma napadlo, že by som si jeden urobil a zle by to možno nebolo. Takže do popisku videa máte môj Discord server, pripojte sa tam, ak chcete, bolo by to veľmi super, podporili by ste ma tým. A bude tam veľa súťaží, eventov, ktoré by sme spolu mohli zahájiť. A veľmi sa na to teším. Čiže pripoj sa tam, máš to do popisku videa. Hneď pri pripojení dostaneš rolu, ktorá bude iba pre typka, ktorý sa pripojí. Je 1, 2, 3. Prvá, druhá a tretia osoba na serveri, ktoré sa pripojí ako prvé.
To si myslím, že by sa ti veľmi páčilo, čiže sa tam pripoj, hej. A my ideme na poslednú hru. Papara, papara, pa. Ty si myslel červený tým, ty za to zaplatíš. Ja idem na čierneho. Ty za to, nechcem ísť napísať, ne. Zaplatíš za to. Dobre, ideme sa pozrieť, kde je červený, to je môj prvý target, hneď. Kde je červený? Tam si, dobre, ty ideš dole k zemi hneď. Ukradol mi moju farbu, ja som červený, iba ja môžem, nikto iný. Teda pokiaľ nesi minister, ale to sa nikto nestane. Davaj. Ešte jeden gold. Díky. Tak. A ideme. Ešte posteľ som zabudol. A kvôli posteli si ideme ešte dokúpiť bloky a ten červený bude teraz tak vríti, tak ešte nikdy nebol. No teraz naň ho ide legendárny helmet, tu mám iba veľké ego, prisahám. Ne, ani to nemám, ticho. Dobra. Sem, daj mi ešte bloky. Díky. Fakt som povedal díky a nie díky. Napríklad, keď sme teraz ešte natáčali video s Patristepom. Aha, tak nie, ideme na ružového. Teraz, keď sme natáčali video s Patristepom, možno vyjde na jeho kanál, možno nie. Tam som hral jak boh, my sme tam hrali Skywarsy a tam som fakt hral jak poloboh. Fakt. A teraz, a neviem ani sa hýbať na myške, ale my sme tam hrali Bedwarsy, tuším, ktoré boli otrasné. A potom tam boli Skywarsy, ktoré som išiel jak boh. To si pamätám. Musím niekedy natočiť niekedy video z tohto. Smysky. Nejak to nepomôže to, čo teraz robíš. Ja viem, kde je meké miesto. Tu. Do frasa! Jau! Dorí ti moja ruka. Som si úplne rozbil celú ruku. Nikdy nebuchaj ti postola. Au, to bolí. To bolí, helmitiva to bolí. Dobre, on ide to isté, čo ja teraz. One tap! Dick, no poď, ideme na teba. Toto bude niečo veľké. Kašlem teraz na modrého, ja chcem rúžového. On si začína na lepších. Jau! Nikdy nebuchám po stole. To po naučení tohto videa nikdy nebuchaj do stolu. Čiže prehral som túto hru. Do komentárov napíšte, aký mi dáte trest, čo mám urobiť a na začiatku na budúceho videa to urobím. Dobre? Majte sa. Majte sa, daj odber, prosím. Prosím, ja som zúfalý, prosím, daj odber. Uvidíme sa, čaute.